a malý tréning. Stretli sa priatelia cestou. Vonku svitá, káva chladne, vraj si na dne, veľa pravde, keď stáma. Ako vtedy, roky dávne, iba nad tým rukou mávnem, pamätáš? Tak sme si dopriali takú malú skúšku v aute, využívame čas. Toto je konkrétne skladba Stretli sa priatelia, sme pred Mýtnou a smerujeme do Banskej Bystrice vyzdvihnúť techniku a potom vyhne Poprad dnes večer. Zajtra nás čaká Budatinská lehota Disko Bosorka a v nedeľu Kováčová národné rehabilitačné centrum. Tešíme sa.